Som prasiatko Pepa. A toto je môj bráček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Detské ihrisko. Pepa a George sú so svojimi priateľmi na detskom ihrisku. Mačka Candy a po nich Pedro sú na preliezačke. Zajačica Rebeka, ovečka Susie a pes Danny sú na šmíkačke. Pepa si vybrala hojdačku. Mami, mami, hojdaj ma prosím. Pripravená? Áno, chcem vyletieť vysoko. Vyššie, mami. Aj George sa chce hojdať. Môžeš ísť, George. Silno sa drž. Ja chcem hojdať Georgia. Hojdaj ho opatrne, Pepa. Áno, mami. Drž sa, George. Oh, nie. Pepa rozhojdala Georgia veľmi silno. George nie je rád, keď je tak vysoko. Pepa, vieš preca, že George sa bojí výšok. Prepáč, George. Poďme na prelízačku. Ahoj, Suzy. Ahoj, Danny. Ahoj, Pepa. Robíte to úplne zle. Ukážem vám, ako sa to má správne robiť. Ustúpte. Prípraviť sa, pozor. Štart! Vidíte ma? Vietam ako vtáčik. Oh, nemôžem vyliezť von. Pepa sa zasekla v pneumatike. To nie je smiešne. Ale vyzerá to trošku smiešne. Musíme ťa vytiahnuť. Pepiny priatelia jej pomáhajú dostať sa von. Hurá! Ďakujem vám pekne. George, chceš sa hrať na preliezačke? Preliezačka je dosť vysoko. Georgeovi sa nepáči, keď je tak vysoko. Prepáč, George. Poďme na šmíkačku. Áno, na šmíkačku. Jupi! Pepa má rada šmíkačku. Všetci majú radi šmíkačku. Mami, ocko, pozrite sa. Pripraviť sa, pozor, štart! Aj George sa chce šmíkať. Si si istý, George? Je to vysoko. Dobre, vyložím ťa na rebrík. Pre pána Jána, pre Georgia je to naozaj vysoko. Neboj sa, George, šmíknem sa s tebou. Ocko, ty si na šmíkanie príliš veľký. To nie je pravda, Pepa. Nie som príliš veľký. Ustúpte, pripraviť sa, pozor, štart! Ocko sa zasekol. To nie je smiešne. Vyzerá to smiešne, ocko. Asi to vyzerá naozaj smiešne. Musíme ťa potlačiť dole. Ockovo brúško je ako skákací hrad. George rád skáče na ockovom brúšku. George sa už výšok nebojí. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Marián Lapoš, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.